Mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Milosť nášho Pána Ježiša Krista, láska Boha Otca i spoločenstvo Ducha Svätého, nech je s vami všetkými. Za fárnosť, za fárníkov, obetovaná svätá omša. Pri tomto úmysle sme začali veľmi dobre, že o Ježiš, náš najmilší. To je výborné, keď to je, že on je nás najmilší. Že milšieho nie je ako on pre náš život, pre naše srdce, pre našu lásku. Že on je náš najmilší. O Ježišu, náš najmilší. Hej, a to ešte je, že fárnosť a fárníkov, tak ako chceme ako takto, hej, aby to bolo pre nás, čo sme tu, aj pre tých, čo tu nie sú, aj bol Ježiš najmilší. Uznajme sa, utujme svoje hriechy. My si na začiatku zaspievali, že o čom chceme, aby to bolo aj svätá omša, aj možno celá nedeľa, o Ježišovi, našom najmilšom. Na začiatku takto hej charakterizovali, že to chceme takto. Že prečo sme prišli do kostola, že nie preto, že už je to pod hriechom neprísť do kostola, ale že my sme prišli do kostola preto, lebo Ježiš je nás najmilšie, on nás sem pozval. To je výborné. To je výborné, ak sme preto to prišli. Hej. Preto to sme prišli. Možno aj minulú nedelu, hej, alebo možno neviem, čo všetko sme robili pre Pána Boha, lebo je náš najmilší. Prečo sme robili, že preto to sme robili veci. Hej, nie preto, že sme museli, ale že toto nás motivovalo, toto nás inšpirovalo, toto nás viedlo, toto nás ťahalo. A bolo to tak silné, že nedalo sa inak. To, že môj Ježiš je môj najmilší, že to bolo tak silné. Hej, wow. Hej, wow. Poďme ho hľadať aj v týchto čítaniach toho Ježiša nášho najmilšieho. Hej, poďme ho tu hľadať. Je tu. Je tu, aj keď by sa nám veľakrát mohlo vzať aj v týchto čítaniach, že tam bolo veľa slovo hriech, smrť. A aj z Ježišových úst štelované tie veci, že odhalenie, zabiť dušu i telo. Hej, že všimnime si, že toto tam naozaj toto veľa zaznievalo. Toto veľa bolo v čítaní týchto slov. A ako tam môže byť Ježiš náš najmilší, keď je tu toľko takýchto slov? Toľko takýchto slov, keď to slovo Božie a jeho je takéto. Ako môže byť tam Ježiš náš najmilší, keď je takýto? Hej, keď je takýto. Si môžeme myslieť v rozume. Hej, v rozume, ak to je iba do rozumu, tak to rýchlo skončíme s takýmto Božím slovom, ako aj dneska zasnelo. Hej. To človek veľmi rýchlo skončí, keď to končí v rozume. Lebo kto chce smrť, aby panovala? A nikto. Nikto, bratia a sestri, no naozaj trošku sa zastávame aj pri tomto čítaní apoštola Pavla Rímanom. Je to fantastický list, ktorý bol listy, ktoré píše Rímanom, sú fantastické, oni sú veľmi hlboké. To je jedna mystika Pavlova, sa tam nádherne ukazuje, ale dá sa to aj úplne zrozumiteľne pochopiť, čo Pavol píše, ako tak úplne, že pre každého jedného, že nemusí to byť nejako, že to je skryté pre nás mysticky, ale že je to skôr odhalované, alebo zjavované, alebo ukazované. Hej? Lebo Ježiš náš najmilší nám chce odhalovať veci, zjavovať. A on tam hovorí, že čas od Adama po Mojžiša, to sú časy. Potom je čas od Mojžiša po Ježiša Krista, alebo po završení Ježiša Krista, to je Duch Svätý. No a potom je od Ducha Svätého po dnes. No a od Adama až po Mojžiša nebolo nič, v podstate iba hriech. Ale sme počuli, že sa nepočíta. Ako sa môže počítať, keď nás z neho nemá čo usvedčiť? Ani zákon, ani duch. Ale je. Ale nemá nás z neho čo usvedčiť. Viete, aké to blbé obdobie, keď nás nemá čo odhaliť z nášho hriechu? Lebo nám ho nič neukáže. On je, ale vlastne pre nás nie je, lebo my to neriešime a nevnímame. A on má moc nás zabiť. To bolo presne o tom. To je čas. My môžeme žiť jeden, druhý alebo tretí čas. Ľudia žijú jeden, druhý alebo tretí čas. Hej, z tohto. Buď žijú, že nie je ani zákona, ani ducha. Buď žijú, že len zákona, ale nie je ducha. Ale môžu žiť tak, že je ducha.
Teda tie časy, ktoré máme teraz. Naozaj, to môže veriaci žiť. Tri tieto časy môžu naozaj žiť. To nie, že sa týka nejako neveriaci, sa týka všetkých, všetkých ľudí. To všetci sme tam aj my. Čo chodíme do kostola, sme v týchto časoch niekde. V týchto niekde sme. Hej. To je veľmi ťažký čas od Adama po Mojžiša. Lebo hriech je, ale ako keby nebolo, lebo ho nemá čo odhaliť. Ako keby nebolo, ale je. Čiže moc času má šancu priniesť smrť. Lebo hriech, ktorý nie je riešený, prináša smrť. To povedal apoštol Pavol v tom liste. Toto skloňuje. Toto skloňuje. Toto skloňuje. Chcem povedať, že ako fantasticky to skloňuje. Hľadám, kde to je. Hriech bol síce vo svete už pred zákonom, teda pred Mojžišom. Takže hriech sa nepočíta, keď nie je to ani zákona. Nehovoriac, že už nie je to ani ducha. No smrť panovala od Adama. Už smrť panovala až pod Mojžiša. Hej, že panovala smrť. Toto je veľmi silné asi z toho, z takej tej platformy, že Ježišu náš najmilší sa naozaj snaží, on sa snaží odhaliť moje vnútro. Viete, to nie je takéto naše lovenie vnútri nášho srdca, ako aj keď my sa tam tú spolúčasť musíme mať, ak by to fungovalo. Ale viete, aby tam boli sme my a nebol Boh. No to nepôjde. Alebo pôjde do takého, že sa skrvavíme niekedy. Pri našich pokániach sa niekedy duchovne skrvavíme. Alebo ublížime si, nie duchovne, ale ublížime si, pretože tam nie je Boh. Viete, aký máme časy ducha, ktorý môže odhaliť moje vnútro? Že on odhalí moje vnútro. On mi ukazuje, kto som. A naša skúsenosť určite lukolapná je, ako nám ľudia odhalujú naše vnútro. Už to vieme, alebo to nejako bezprostredne nad nami je. Lebo kto nás najviac odhaluje, alebo nevyhovárajme sa na druhých, povedzme, koho mi najviac odhaluje meno ľudí? Stretnú sa dvaja alebo traja? Dobre sa hovorí o tom štvrtom, ktorý tam není. Dobre sa odhaluje, že? A my to nerobíme, pretože mu chceme pomôcť, či hej? Robíme to preto, aby mu bolo odpustené. Hej. Prečo to robíme? Prečo odhalujeme tých druhých? Ich životy, ich nedostatky a tak ďalej. Takže prečo to robíme? Hej? Preto sme ako Ježiš Kristus, ktorý odhaluje veci, alebo chce, aby boli odhalené, lebo chceme tam pomôcť. Tak naša skúsenosť s odhalením môže byť naozaj ľudská a určite je, že to sami robíme a že to aj s nami robia. Aký požič, taký vráť veľakrát, že takto to funguje. No nečudujeme, keď to s nami robí, aký to aj my robíme, že to naozaj tak nejako ide. No. A sú dva svety, ktoré nás nejakým spôsobom naozaj chcú odhaliť. Prečo si dva svety teraz duchovné? Zlý a dobrý. Zlý a dobrý. Po smrti. Duša zomrie. Ostali tam veci neodhalené. Viete, že sa deje? Príde žalobca, temnota, démon. Žaluje na nás. Odhaluje nám tie hriechy. My sa neobránime. Ak nás Ježiš neobráni, my sa neobránime. To je nevraživé odhalenie. To je nevraživé odhalenie. Veci, ktoré nám Ježiš za života odhalil a odpustil, nám žalobca nemôže už po smrti nás z nich žalovať a odhalovať, lebo už nie sú. Ale ktoré sú, môže. Viete, ak je to kruté? Keď pred Ježišom na nás žaluje a má pravdu? Tak je to taká hanba. Je asi horšie ako hanba. Hej, lebo nemusel mať moc na nás takto útočiť po smrti. Ale deje sa to. Keď tie veci nebudú, ktoré veci nie sú odhalené po smrti, hneď na nás žaluje, hneď. A keby pred Božím trónom na nás žaluje a má pravdu. To je tvrdé, keď musíme priznať, že temnota má pravdu.
pravdu na to, na čo na nás žaluje. Lebo to je v nás, lebo to ostalo neodhalené. Aká je to milosť, nič nie je skryté, čo by sa neodhalilo. A nič utajné, čo by sa neprezvedelo. To není vyhrážka. Ja tom vidím veľkú Božiu milosť. Aby raz ma môj žalobca a on príde, nemal z čoho žalovať. Jediná šanca je, že Boží duch ma odhalí. Odhalí to vo mne už akými spôsobmi, je to veľmi individuálne. Odhalí do všetkých hĺbok môjho srdca. Do všetkých oblastí môjho srdca. Do všetkého ma odhalí. Porieši, odpustí. Boží duch, nie my. Boží duch. Ešte raz, bratia a sestry, počujeme dobre. Boží duch, lebo my nevieme seba dostatočne odhaliť. Musí to byť Boží duch, my to nevieme. Pokiaľ to nebude môcť robiť Boží duch, kopec vecí ostane neodhalených, aj keď si myslíme, že sme po spovedi. Kopec vecí je neporiešených, aj keď sme po spovedi. Nie len si myslím, ale to je reálne. Je neodhalených. A je to kruté, že keď po spovedi nám nebude žalovať na niektoré veci. Musíme veľmi dobre spolupracovať aj s tým Bohom, s tým Božím duchom, aj čo sa týka našej spovedi. Aby za tým bol On, Boh, aby on vstupoval do toho, do nášho vnútra, aby ho on odhaloval. Aby nás raz žalobca neodhalil veľmi kruto pred Božím trónom, ale pravdivo. A veľmi nevraživo. Lebo on odhaluje nevraživo. A potom je naozaj to odhalenie Božie. Boh nás chce odhaliť. Ale ono není nevraživé. Ono je láskavé. A teraz si povedzme, hoci je toto veľmi ako ťažká trošku myšlienka, ako na pochopenie, že o čo tu ide. Ono to není za tým ľudský súd, není za tým nič. Ale na koho strane sme, keď odhalujeme skutočnosti? Na strane tej lásky alebo tej nevraživosti? Lebo my odhalujeme preto, lebo nás niečo k tomu berie. A nás k tomu môže brať žalobca. Že my žalujeme, je to také biblické, na svojich bratov, my žalujeme na svojich susedov vtedy, keď my ich odhalujeme, ale nie preto, aby sme im nejako pomohli, ale preto, lebo je to náš životný štýl posudzovania, osočovania. Na koho sme vtedy strane? Chápeme? Čo robíme? Čo robí on? Temnota. Čo robí on? Ako Boží duch nás dáva na tú Božiu stranu, aby sme sa na ľudí, na skutočnosti života, ktoré vidíme, pozerali asi tak, že ich chceme zakryť tie najhoršie Božou prítomnosťou. Boží milosrdenstvo chceme zakryť. Hej. Nie hriech človeka vyvýšiť a žalovať naň. To je čistá temnota. Ako zobrať hriech niekoho a naň žalovať. To je žalobcovia, sme žalobcovia. Temnota je žalujúca. Hej. Vidieť veci, zobrať to Božie milosrdenstvo a zakryť tým milosrdenstvom tie veci, zakryť. Aby ich nebolo vidno. Ako Božie milosrdenstvo znamená, že oni sú odhalené, ale odhalené z Boha. A prikryté Božie milosrdenstvo. Nie odhalené zo zlého ducha, a udrené do nich nevraživosťou. Toto je veľký rozdiel. Toto si všimne, toto je veľký rozdiel. Zlo, odhalené, udrieť do ňoho nevraživosťou temnoty. Alebo zlo, zakryť Božím milosrdenstvom. No, toto musíme, toto to chce veľa takého, kde to bolo v tom žalme. Nech zvedia o tom ponížený. Viete, kto to vie, toto? Rozlišovať a v tomto takto chodiť správne. Nech zvedia o tom ponížení. Tí ponížení to vedia. Iní to nevie. Lebo pýcha vám vždy. Hriech nie vlastný, cudzí, vyvyšuje a útočí naň. Vyvýši ho, poukáže a útočí. Poukáže a útočí, robí pýcha. Poníženosť. Vidí veci oveľa viac. Oveľa objektívnejšie, oveľa pravdivejšie,
vidí to v duchu. Ale poníženosť nikdy na to, čo vidí, nebude útočiť. Ona aj preto vidí, lebo neútočí. Keď sme ponížení, nie že my nevidíme zlo. My ho vidíme oveľa viac, ako keď sme pyšní. Ale my už prestávame útočiť, preto my ani nemôžeme vidieť zlo ešte vtedy, keď sme v pýche, ani ho nevidíme, aby sme naň útočili. Takže chápeme, že to nie je, že človek nevidí, že by ho nevidel, práve že vidí oveľa viac. A oveľa objektívnejšie, ale z oveľa väčšieho nadhľadu, keď je ponížený. Z ducha to vidí. Nie, že by nevidel. Ale ho z tej temnoty nevraží, ho netentuje. Takže preto my aj nevidíme. Ak by sme videli, tak by sme si s tým nevedeli rady, respektíve vedeli by sme si rady. Utočili. A to slúži k čomu? K čomu to slúži? K záchrane? Nikdy. K zničeniu. To slúži k zničeniu. Tieto postoje sú k zničeniu ľudí. Hej, to sú čisto postoje temná. Ako zničiť? Ako zničiť? Ako ničiť? Ako zničiť? A teraz ten postoj záchrany je, nie že nevidieť. To sa vidí. To sa vidí. Ale... Pane, ty si baránok Boží, ktorý snímaš riechy sveta. Nech o tom zvedia ponížený, ako to funguje. Hej. To je dobré. Nech o tom zvedia ponížený. Ako môžu byť veci odhalené, lebo nie je nič utajené, čo by sa neprezvedelo. Totiž Boží duch, pre Božieho ducha nič nie je tajné. Nič. Si chápeme? Apoštol Pavol to hovoril v inom liste, asi Korinťanom alebo kde, že Boží duch skúma Božie hlbiny a jeho nemôže preskúmať nikto, ale on všetko. Pre mňa nič utajné, to sa nedá. My sa pred Božím duchom nedokážeme nikde skryť. Ale to je nie vyhráška. Keby sme sa dokázali skryť pred Božím duchom, niektoré veci v nás by neboli odhalené, lebo nemajú byť ako. To by znamenalo, že zomrieme a žalobca na nás žaluje. A keď Boží duch vie všetko odhaliť, môže za života všetko odhaliť a žalobca na nás nemôže žalovať. Chápeme, že to není mínus? Ono to znie ako vyhrážka, hej, keď človek ako keby ešte taký skrývačke žije pred Bohom. To znie ako vyhrážka, hej, že pre Božieho ducha nič nie je skryté. Bratia, sestry, nič. Nič. On vidí všetko. Naozaj. Úplne. Hej, všetko. Nie pre zničenie. Odhalené Božieho ducha, nie pre zničenie. Ale keby nebolo toto odhalenie ducha, to by nás zničilo. Keby ak nebude odhalovať duch, nás to zničí. Ak my nebudeme odhalovaní duchom, my nemáme byť šancu taký, aby nad nami teraz nepanovala smrť, a po smrti zistíme, ako nad nami panuje temnota, lebo mnohé veci sú v nás neodhalené. Toto je zlé. Toto je zlé. Pánstvo smrti. Pánstvo temnoty je zlé. Nie odhalenie ducha. To je dobré. To je dobré i slabé slovo. To je milosrdné. Lebo Boží duch na to odhalené nikdy neútočí. Ale dáva to do správneho riešenia. Nikdy neútočí. Nikdy nešliape. Nikdy nás to nezničí. Hej. To je to. Lebo nič nie je skryté, čo by sa neodhalilo. Ono to vyzerá ako vyhraška, že nebojte sa ľudí, tí vás síce odhalujú, ale to sú ľudia. Ale na druhej strane nič nie je skryté, čo by sa neodhajilo a utajné, čo by sa neprezvedelo. Lebo vie to Boží duch. To je začiatok dnešného evanjelia. Vie to Boží duch. Nie, že to nikto nevie. Vie. Ale dobre, že to vie. A nech mi to povie. Nech mi povie, čo vie o mne Boží duch a ja neviem. Hej. Lebo otázka je, koľko vecí o sebe viem a koľko vecí neviem, ale vie Boží duch. A tak ten Boží duch nech mi povie, čo neviem a on vie. To je to. Nech to odhalí. Čo vám hovorím vo tme, hovorte na svetle. A čo počujete do ucha, rozhlasujte zo striech. Pretože to nie sú vyhrážky, hej. Nebojte sa tých, čo zabíjajú telo, tých ľudí.
Ale dušu zabiť nemôžu. Alebo skôr sa bojte toho, ktorý môže zahubiť i dušu, i telo v pekle. A to je presne ten žalobca. A myslím, že sme pochopili, ako môže nás zabiť. Vecami, ktoré nemôže odhaliť Boží duch, nemôžu byť poriešené, cez tie veci nás môže zabiť. Chápeme, prečo je potrebný Boží duch, aby nás odhaloval. Lebo nás potom odhalí zlý duch a tie veci, ktoré on odhalí, o nás neospravedlní, o nás zabije za tie veci. Chápeme tie úplne iné postoje. A to je aj v ľuďoch. Ľudia odhalujú ľudí nie preto, aby im pomohli, ale aby ich zabili, aby ich ničili. Oni povedia, že oni to nerobia, však oni len konštatujú, alebo neviem čo všetko. Hej. Chápeme, že vtedy sme na strane zlého ducha, že to on s nami takto robí, s ľuďmi, aby sme robili. Hej, že tam to je toto. To je to, ako odhaliť a zabiť. Hej, odhaliť a zabiť. Odhaliť a zachrániť, to je to dobré. Odhaliť a zachrániť. Skôr sa bojte toho, ktorý môže dušu i telo zahobiť v pekle. A on môže na základe toho, hej, zabiť. Žiaden strach pred Božím duchom, hej, žiaden strach. Bratia, sestry, neublíži nikomu z nás. Naozaj neublíži nám, dá nám lásku. Neublíži nám, neublíži nám. Hej. Nebojme sa ho. Skôr sa bojme toho zlého ducha. Hej. Nebojme sa toho dobrého, hovorí Biblia, hovorí Božie slovo, Ježiš Kristus. Hej, podal Ježiš Kristus apoštolom. Hej. Skôr sa bojte toho. Hej. Ono, áno, býva to niekedy v živote, alebo máme tie skúsenosti zo sebou, tie momenty, že je to skôr naopak. Že zlého sa nebojíme a dobrého sa bojíme. Vtedy sa zlého nebojíme, keď sme na jeho strane s tými praktikami, viete, že odhalovať iných a tým, že to odhalujeme alebo hodnotíme, súdime v tých našich slovách aj myšlienkách, aj v prežívaní iných, tak ich neomilostujeme alebo nedávame do Božej milosti, do omilostenia, ale do záhuby ich dávame. To sme vtedy na strane. Naozaj musíme si to priznať, hej, že veľakrát máme možno takéto fázy života alebo takéto prežívania. Hej, takomto sme nastavení. Hej, hovorím, Boží duch vidí, nie je slepý, ale nikdy neslúži k zničeniu ničoho a nikoho. A tak nebojte sa ani ľudí. Boh povie, hej. Skôr sa bojte zlého ducha, ale viete, čo je za tým? Koho sa hlavne nemáme bať? Dobrého ducha. Toto sa nemáme bať. Ježiš veľakrát pri sebe, alebo aj nám do života, alebo pri ňom sa on povie, nebojte sa. Ale to hovorí vtedy, keď hovorí o ňom samom, keď povie o tom Božom duchu, tam povie, nebojte sa. Hej. Tam povie na seba, on povie x krát. Teraz povie, čo sa týka ľudí a zlého. Že ako máme mať postoj ľudia a zlého, hej. Ľudí sa nebojme, ako si majú ako keby kvázi moc nad nami. Kvázi majú moc nás riešiť. Kvázi. Ale to je falošná moc. My jej veľakrát uveríme a na základe toho konáme, čo nás povedia alebo nepovedia. Hej? Ale neriešte o tebe ľudia hovoria. Aj keby si sa to dozvedel. Nelimituj sa tým. To nás strašne limituje, že nedokážeme už mnohé veci robiť, lebo nás to zabrzdí. Čo tí ľudia o mne len hovoria? Čo som sa to o sebe dozvedel? Čo ty teraz oni so mňa spravia? Nebojte sa, oni nemajú moc nič urobiť. Hej? A nebojte sa tých, ktorí kvázi majú moc zabiť telo, ale nemajú moc zabiť dušu. Že nemajú túto moc. Oni nemajú moc nad dušou. Oni majú moc, aj my máme moc ničiť ľudí. Máme moc ničiť to telo, hej, nejakým spôsobom, že ničiť. Hej? To je to hraničné. To je tá ľudská moc, ako keby zničiť, zabiť. To je moc, ktorú poznáme, hej, sa reálne deje, žiaľ. Ale nemajú moc. A tam sa človek nesmie báť. Hej. Oni svätí v tom boli fantastickí, že oni sa tých ľudí vôbec nebáli. A oni na nich púšťali tigrov a iné ničiace, zúriace prostriedky. Hej. Na Ježiša čo pustili ľudia? Sa ich nebál tých ľudí. Ježiš sa nebál ľudí. A zúrili. Hej, sa nebál ľudia, ľudia zúria. Hej, zúria sa nebál. Nebojte sa ľudí. Nenehajme sa ľuďmi okliešťovať. To strašne okliešťuje, lebo ľudia vyzerajú, že majú veľkú moc nad nami. Ľudia, hej, to sú to ľudský faktor. Hej. Že koľko ľudia hovoria, čo povedia v mojej rodine a tak ďalej. Dokonca my sme v rodinách, aj generačne, ako keby pod takými ľudskými mocami pouzatváraní v nejakých našich väzeniach. Mne to takto veľakrát príde.
Lebo my sa bojíme tej ľudskej moci a ako keby sme jej tým dali moc nad nami, že sa jej bojíme. My sa bojíme niekoho aj v našej rodine, bojíme sa, aký majú k nám vzťah, aký nemajú, čo nás hovoria, nehovoria. A tým pádom my dávame seba po tú ľudskú moc. A potom sme ako keby v tej ľudskej moci uväznení vo vlastných rodinách. A nie sme na duchu, nie sme v tom duchu, hej, nie sme ako keby v tom svetle, nie sme, lebo toto nám bráni, tá ľudská moc. Ale my sme dovolili tej ľudskej moci, aby nad nami vládla. To my si za to môžeme. To nemôžeme povedať, že on je taký zlý a ona je taká zlá a on je taký nechápavý. To není pravda. A pravda je to možno, že k nám nie sú prívetiví. Beriem, ale tak nedajme tomu moc. Moc v zmysle, že bude ma to tak limitovať. Bude ma to tak uzatvárať, bude ma to tak ako keby dostávať k stene, k múru. Hej? To my robíme. Ale keď dáme nad sebou moc Božiemu duchu, ako viete, my dávame moc, kto by mal dať nami moc. Či ten ľudský duch, on vie veľa urobiť nás do väzenia. Či ten zlý duch, potom je to už taká spolupráca. Alebo ten dobrý duch. A o toto tu ide v tomto čítaní Ježišovi, že ktorý duch by mal nad nami moc? Ten, komu my ho dáme, komu dovolíme, aby ju mal. Ten bude, my rozhodujeme naozaj. To nie oni rozhodujú. My sami rozhodujeme, kto by mať nad nami, ktorý duch bude mať, či ten ľudský, či ten boží, alebo ten zlý. Kto bude mať nad nami moc? My o tom rozhodujeme. Hovorím, jedno veľké je, a preto začína to celé čítanie, nebojte sa ľudí. Inými slovami, nedávajte sa pod ľudskú moc ani vo vlastných rodinách. Teraz v tom zmysle, nemyslím v zmysle autority a toho Božieho prúdenia, ale v zmysle toho ovládania, tých manipulácií, tej vlády ľudskej, hej, tá je otrasná, hej. To je až tyranské mi to niekedy príde, také tyranské. Manipulácia, vláda, to týra, to je tyrania v rodinách, ktorá je akože, že není, ale je. Ale veď je. Ale veď ty ovládaš toho, ty chceš toho ovládať, ty chceš tam vládnuť, ty chceš toto vlastniť tam, ty chceš toto, pozri, čo robíš, pozri. Pozor na to, to nie je dobrý duch za tým. Choď preč od toho, zriekni sa tých tendencií. Uvid tie tendencie, nech duch ti ukáže tie tvoje tendencie, ty potom pôjdeš preč od toho a dáš potom vládu duchu nad sebou a tak budeš žiť v tej rodine, tie vzťahy a to všetko. Tak z toho, z moci ducha v tebe budeš, nie z tvojej moci, budeš žiť tie vzťahy v rodine, lebo ak budeš v tvojej moci žiť vzťahy, aj majetkové veci v rodine, tak tam prichádza obrovským újmam až tragédiám. Ujmy až tragédie, pretože ľudský duch vládne nad nami v našich rodinách a my vládneme z neho nad inými v tých rodinách, v tých vzťahoch. Nie Boží. Ľudský duch bude ťahnuť v tomto zmysle k zlému duchu a ten nás bude znesvecovať. Ale Boží duch bude vládnuť k dobrému a to nás bude posvecovať v tých vzťahoch. Preto na začiatku je nebojte sa ľudí ako prvá veta pri tom všetkom. Lebo v tom, to je ako prvý problém, v tom sme uzavretí, lebo sme sa zo strachu dali možno pod ľudskú moc vo vlastnej rodine. A uzavreli sme sa pred Božou. Hovorím ľudskú, lebo naozaj tá. Už s čím všetkým spolupracuje, veľakrát tá ľudská moc už potom spracuje so zlou mocou. Hej? Ale my silno za tým vnímať tú ľudskú moc. Ako ja to budem rozhodovať, ja to budem rozhodovať, podľa mňa to bude, hej, a tak ďalej. Hej. To nie je to duchovné rozlišovanie tých vecí, že ako by to bolo dobré, čo by tam Boh urobil, čo by Boží duch, hej, to je úplne iné. Ale ako ja to budem vládnuť, ako ja budem s tebou manipulovať, ja ti ukážem, kde ťa zmanipulujem, ja ti ukážem, kde ťa dostanem, ja ti ukážem, veď počkaj, ja mám na teba ťahy, hej, že na také muž také, ťahy, každý máme tie ťahy. Chápame, to je ľudská moc, ktorú si dokazujeme tam, ako my máme, ako ťa zmanipulujem, ako ťa dostanem, kde chcem ťa mať. A my to nevidíme, my to robíme veľakrát automaticky. Hej. To robíme proste. Hej. To je tá ľudská moc sa takto prejavuje. Počkaj, ako ťa dostanem, ako ťa zmanipulujem. Hej, budeš tam, kde ja chcem. A ty si zlý. A pozri, aký si zlý. A to, že ja ťa manipulujem, to už nevidíš. Hej. To už nevidíme, že ja ťa manipulujem, ale ty si zlý. To sú všetko prejavy ľudskej moci. Toto. Takto ona funguje. V našich rodinách, v našich vzťahoch, v našich manželstvách. Dokonca v našich vzťahoch deti, rodič deti je veľakrát vláda ľudská vláda. Ona bude ničiť. Aj manželstvo, aj deti. Lebo ľudská vláda ničí. Božia vláda oslobodzuje.
Ona iba oslobodí, dáva tú slobodu. Ľudská vláda bude ničiť. Naše vlastné rodiny si ničíme z našej vlády, že tam není vláda ducha. My si to ničíme, nie že iní nám ničia. My, vo vnútri. Tuto nech nám Boží duch zasvieti. Hej, toto je veľmi podstatné, aby tuto nás duch tomto ukázal. To jadro, tú bunku nášho života. Lebo tá bunka je dôležitá, ona je dôležitá. Preto je tak rýchlo ničená, lebo je dôležitá, lebo tá rodina je dôležitá. Áno, je. Ale keď si to tak pouzatvárame v tej bunke do tej moci ľudskej, čo sa tam potom deje? Chápeme? Zničená tá bunka, ktorá je dôležitá pre náš život. Je zničená, ničená a zničená. A ničená. A Boží duch nám to obrodzuje, ukáže a obrodzuje. Nastaví nás inak. Lebo už on vládne nad nami a nie už potom tá naša moc chce tam ovládať a byť to vládou. On iba dokáže tieto veci meniť. Toto je silné, keď sa deje. Toto je silné, keď sa deje rodine. Toto je obroda rodiny. Toto je obroda manželstiev. Inak sa manželstvo rodiny nikdy neobrodia. Stále tam bude iba nejaká vláda niekoho. Manžela, manželky, detí, starých rodičov. Všimnite si, stále je to, že kto je tu kráľ. Kto tu je kráľ? Deti? Deti sú tu králi. Žena? Žena je tu kráľ. Muž? Muž je tu kráľ. Starí rodičia? Starý rodič je tu kráľ. Chápeme? Stále je to takýto boj. Kto tu bude kráľovať? Toto je to ľudské. Toto je neskutočne ľudské. Boj kto z koho? Ktorá generácia bude kráľovať? Ktorá bude mať moc? Toto prebieha v rodinách, bratia a sestry. A toto rodiny ničí. Toto rodiny ničí. Boží duch nás z tohto dokáže vytiahnuť a osloviť. Iba on, nič iné. On nám to dokáže nás, naše vnútro pretransformať tou láskou. A potom to už není tá naša moc. Z rôznych aj zranení, ktorá potom prichádza. Z rôznych životných deficitov. Lebo láska robí srdce do plnosti a už nepotrebuje to srdce ovládať a vládnuť. Ale ak tam nie je láska, ktorá to srdce dala do plnosti, tak to naše srdce nie je v plnosti, ale je dozraňované a potom z toho vychádza tá vláda a moc. Kto skoro? Nebojme sa ľudí. Nedávajme im moc. A dajme moc v našich rodinách, v našich vzťahoch Božiemu duchu. Potom uvidíme, čo sa bude diať. Amen. Ostatné si, bratia a sestry, pozrite sami, no... Jako nie, že by ešte nestačilo, že by nám ten duch málo hovoril, ale dajme tomu bodku. Určite chceme tú bodku, že o Ježišu môj najmilší, to nie je bodkou, lebo to chce byť bodkou. Duch nás vyvádza stade, kde Ježiš nemôže byť nás najmilší, lebo my sami sme sa sebe stali najmilší. A to je tá naša vláda, hej, keď vládneme zo seba, aj keď tá naša autorita je z nás, lebo ako my sa nemáme vzdať autority alebo vzťahov, ale všetko to má byť z ducha, nie z našej vlády. Keď je to z našej vlády, to ničí, hej, to ničí vzťahy, ničí ľudia, toto. On je to veľmi dobre, ten žalm k tomu potrebný. Nech to zvedia ponížený, toto zistia iba ponížený. Pyšný toto nikdy nezvie. Ten sa bude vždy voči tomuto búriť, lebo nie je ponížený. Dokonca ponížený sami vedia, ako s tým musia zápasiť. Ako musia zápasiť v sebe, že to, čo robia, to, na čím majú autoritu, je to z nich, je to dokazovanie si ich moci, je to ich dokazovanie si tej ľudskej nejakej vlády, alebo je za tým Boží duch. Čo to je teraz? Čo to je teraz, čo idem hovoriť? Je to moje? Je to moje? Som to ja? Je to moja nejaká toto, že si idem udreť? Alebo je to aj síce prísne, ale je za tým Boží duch? Toto vzvedia ponížený takto v sebe rozlišovať a zápasiť. To sú veľmi ťažké zápasy. To sú veľmi ťažké zápasy v nás. Aj medzi nami navzájom. Hej? To sú zápasy, ale ako my nebudeme mať tie vzťahy, ani tie autority, ani nič. Viete, bez týchto zápasov, tak dobre, no ono. Ja nechcem žalovať, nechcem byť žalobcom, ale predsa ako, trošku to bude znieť ako žalovanie, viete, už malé deti. Malé deti vedia, ako manipulovať. Ako dosiahnuť tú svoju vládu, alebo to, čo chcú. Že keď prídu niekedy, že... Alebo niekedy aj ľudia, že... Ja viem, čo chceš. Chceš toto, kľudne mi to povedz. Ideš na mňou manipulačne. Už ma manipuluješ, už ma chceš niekde dostať, že? Nebojme sa to aj takto povedať. V láske. V láske. Hej, lebo prečo to vedia? Od koho to majú? No z hora. No z hora to ide. Od koho to majú, že tak robia? Od koho to majú, hej? Kde to získali, hej? To je, nechcem žalovať na tie deti, ale mladých. Ja len hovorím, že už
ľudia, kde by ste nepovedali, oni už ako majú tie ťahy na vás, že idú vás manipulovať. Tak to cíti človek, viete, to nie, že pekne s láskou povedať, kľudne povedz, čo chceš, nemusíš ma týmito svojimi ťahmi dostávať k tomu, čo chceš, lebo máš možno dojem, že ma tomuto ľahšie dostaneš to, čo som ti včera nedovolil, že? O, hej, trošku taká reakcia bude, hej, lebo takéto odhalenie sa tak trošku zlakne, že sme ho odhalili, tú taktiku. To odhalenie taktík, hej. Ale pozor, to nie je, aby sme niekoho na deti, a deti za to ani nemôžu, to zhora dopadlo, to zhora sa realizovalo takto, tak preto to tam je, tie deti za to nemôžu. Hej, alebo tí mladí ľudia za to nemôžu. To je zdedené, hej, to je čisto zdedené, to zhora dopadlo. A dieťa vôbec za to nemôže, len vyrastá pod takým prostredím. Hej, preto už má také ťahy. Čiže vôbec nechcem žalovať na deti, ktorých chcem vyviniť. A dospelých nech tiež vyviní, Ježiš, nech vyviní, nech sú tými autoritami, ale nie z manipulácie. Dobre, nie z manipulácie, nech vychovanie nie z manipulácie. Lebo keď není Boží duch, na mene ani neustáva, lebo nám veľakrát tie veci nefungujú a potom už hľadáme, ako by nám mohli a tak ďalej. A potom tie ťahy, potom sa k ním samozrejme uchýlime, potom sa tie deti k ním uchýlia a potom sa takto jeden druhého z tej vlastnej moci väzníme v nejakých takýchto našich rodinách. Potom naša rodina sa stáva miesto jedného veľkého väzenia, miesto jednej veľkej neslobody, miesto jednej veľkého dusivého čohosi. Chápeme, prečo to je? Ale keď to Boží duch obrodzuje, premieňa, tak rodina sa stáva naozaj tým, čím chce byť. Stáva sa. Hej. Dobre. Nech sa aj tá farská rodina, lebo toto aj tam platí, bratia a sestry. To platí aj v duchovných veciach. Viete, to patrí aj preto. To nielen preto, čo žijeme v rodinách, ale aj v tom duchovnom svete platí, že aj tam si človek nemôže dokazovať, ja som tady král. Ja som tady kráľovná. To má také dve ťahy niekedy, že tam nemôže byť kráľ alebo kráľovna, tak tam si to budem dokazovať, že som kráľ alebo kráľovna. Alebo keď som aj tam kráľ, aj doma, respektíve kráľovna, tak budem aj tam. Aj tam budem ten kráľ alebo kráľovna. Je to sú také tendencie, všimnime si to, hej. Najlepšie na sebe, hej, že takto funguje. To sú také funkčné princípy, nie dobrá, hej, ktoré nás dostalo do niečoho, hej, nie nás dostalo. A teraz to dobro nás z toho berie tam, kde nám bude dobré. Hej, kde budeme dobré a kde budeme dávať aj na tie deti takú tú úprimnosť, takú tú priamosť, to je Boží duch. Úprimnosť a priamosť. Hej, oni to v sebe majú, nemusíme ich blokovať do... odblokovať z tej úprimnosti a priamosti. My nemusíme deti blokovať od úprimnosti a priamosti. Nehajme ich v tom. Hej, neštolujme im to inde, lebo my to niekedy nemáme radi, lebo sa nám to také nemanipulatívne príde. Hej. Ne, to je dobré. Zoberme to na seba. Dajme to na nich. A takto sa z toho Božieho ducha vzájomne robme slobodnými. Vzájomne sa obohacujme. To je takto obohacuje. To obohacuje manželstva, to obohacuje rodiny, to obohacuje deti, to obohacuje to vzájomné, to farské spoločenstvo, to vzájomné spolužitie a tá vzájomná spolupráca. Pán s vami. Nech vás žehná všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý.